Ahojte priatelia. Ahojte. Kamaráti a všetci rodinka, chlapci, sestra, neterky. A pravidelné a tak ďalej. Pozdravujem vás všetkých kamarátov a priateľov ešte raz. Momentálne sa nachádzame v motoreste, v Norsemane. Trošku sme sa vrátili. A jedno sme sa vrátili v čase, lebo sme tu boli 2017 aj s Brankom. Keď ma viezli do Cedony, z nemocnice do Pertu, do druhej nemocnice, tak viem, že sme tu v noci boli natankovať, to si jedine, čo si pamätám. Takže Bránko, možno si spomenieť, keď dám nejaké fotky zvonku, že sme tu boli. Po druhej ceste v čase sme sa vrátili trošku. Dneska máme, teraz máme 13.40, máme už hodinu prestávku. Hodinu a pol, ale najedli sme sa tu, boli sme za Norsemanom, sme sa trošku teraz vrátili. Urobili sme 40 km, 40 nejakú stovku. Takže máme otestované, je teplo, išli sme cez Slané jazero. Takže sme v tom outbacku, urobili nejakých 5-6 km, vyskúšali sme ten povrch. Prekvapivo lepší, ak som počítal, je to jemnejšie oveľa na tie tenisky. Plus gear je to také trošku jemnejšie. Je tam viacej šutro, treba dávať pozor, ale myslím, že by to mohlo ísť. Tie teploty tam už hádžujeme okolo 37 stupňov o 12, takže sme sa spakovali. Takže to budeme riešiť. Asi tým, že bude to dlhšia obidnejšia prestávka, vyrážame. Potom ráno o tie nejaké 4. Vstaneme, takže o nejaké 5. by sme vyrazili. Ak to pôjde tým dnešným scenárom, že vlastne sme do 12 sme si urobiť 40 km, tak možno si to rozdielime 45-40, neviem, uvidíme, poďme skúšať. Máme cez ten Outback momentálne, keď to odpočítame, tam sme skončili 291 km. Ľuboš našiel kratšiu cestu o 3 km. Takže nadbehnutých máme dosť, takže skratky môžeme hľadať. Takže do Haydenu, to bude áno, z centra mesta 297, takže som robil nejakú šestku v tom Outbacku. Sú tam nejaké stromy, takže možno nejaký tieň. Počasie má byť teraz 3-4 dní okolo tých 40 v tieni, takže uvidíme, koľko bude na slnku. Ale nemusel by tam paliť ten asfalt. Lepšie. Veľké kamióny tam nemôžu chodiť, aj také menšie. Takže skôr predpokladáme iba nejakých tých podomových, lebo väčšinou všetky aj navigácie naviguje po tej A1-tke hore vrchom, či 94-ke. Už je to 94-ka, hej. Takže keď niekoho stretne, budeme radi. No, takže skôr nejaké 4x4 počítam, že tam budú nejaké tie pick-upy s prívesmi veľkými, alebo nejaké. Mm-hmm. Krásne trasy sme videli pre štvorkovkárov. Mm-hmm. Takže zase tam je blázni, takže kto si na dovolenku, tak túto trasu odporúčam. čo je dôležité, sa ozývame teraz takto na obed, lebo netušíme na tých 290 km, či tam bude signál, či nebude signál, či sa počujeme, nepočujeme. V každom prípade ten Haydn je tých 290 od nás. Počujem ten signál, možno tam bude nejaký slabý. Nejakú 20 predtým, 20-30 km býva. No, pozeral som to na mape poskytovateľa, je to divoké, no, tak uvidíme. Zasúka. Samozrejme, videa nahrávať budeme. Áno, a potom, keď dojdeme do toho Haydenu, tak tam by sme to všetko ponahrávali, takže potom si to spätne môžete pozerať. Pre takú predstavu som zapýtal tu na pána technika, že koľko trvá nahrať jedno video, takže od pár minút až po koľko hodín? No najdlhšie trvalo nejakých 14 hodín. 14 hodín sa nahráva jedno. Takže my sme to aj poslali skôr, ale proste ten... To tie internety proste, človek to chytí, ale neprenáša to. Ak nie ste v tých veľkých mestách, je to bieda. No. Ak ste v veľkých mestách, ako si detektá stranuje internet. Áno, tam zase nemajú priamo výrobci na dodavatelia. Na prevádzkach. Takže držte nám palce. Budeme sa snažiť posielať na Facebook nejaké fotky, ale uvidíme. Myslíme na vás.
budeme sa snažiť dokumentovať čo najviac. Myslím, že dneska lietal s dronom, takže nejaké zábery sú. Boli tu kopčeky, máme tam na tých 290, nejaké 1800 prevýšenie, takže uvidíme, čo to tam bude. Oni nemajú zákruty, oni nemajú serpentíny, oni idú proste čara hore, čara dole, čara hore. Takže taký pozdravím všetkých ultrákov z Karpat, taký Petr Klín, dneska bol Petr Klín len s asfaltom, strašným, takým, že asfaltným. Oni nemajú asfalt, oni majú štrk, a tu majú zalepený trošku asfaltom, takže to všetko tu do týchto panok. Tyhle topánky som si zobral, taká jedna som moc meké na to. No, takže to asi všetko. Možno stihneme sprchu tu ešte, to bolo super. A počkáme tu takú hodinku a pol. Tak. A potom pôjdeme do 40-ky, mohla sa nejaké búrky, tak dúfam, že nás to neoplieska. Takže ľúbime vás, tešíme sa. A dáme si koláček nejaký mrkvový ešte a pofrčíme. Ešte pozdravím mojich nemeckých kamarátov v Rakúsky. So. Meine Lieben, vielen Dank für Ihre Geduld. Wir haben schon lange nicht gemeldet in die deutsche Version. Entschuldigung dafür. Das letzte Video war ein bisschen so emotional in der Richtung. Das habe ich über meine Dämonen und Engel gesprochen. Weil zwei Tage habe ich verglichen, die letzten zwei Tage. Jetzt sind wir momentan in Osman. Das ist die letzte Ortschaft von unserer Outback Adventure, sag ich so. Die werden erwarten 290 Kilometer Outback, also wirklich ohne feste Straßen. Und dann das nächste Ortschaft ist, wie gesagt, Heiden, aber dort ist hoffentlich schon Internet. Also ein paar Tage werden wir die Videos aufnehmen, aber ob das auf Internet dann reicht, keine Ahnung. Noch zu den letzten zwei Tagen. Habe ich verglichen, zwei Tage war, habe ich nur 69 Kilometer gemacht und der andere Tag war 89. Der erste Tag war sehr schlimm, da habe ich mich physisch und körperlich sehr schwach gefühlt. Auch viel Stress im Kopf, ob wir alles schaffen, so wie wir geplant haben. Also das war die Schneelawine durchgerollt. Aber der nächste Tag haben wir nette Leute getroffen, haben dann plötzlich bessere Strategie genommen zu laufen. Und da haben wir plötzlich fast 90 Kilometer gemacht. Heute momentan haben wir Vormittag 40 Kilometer gemacht, bis 12 Uhr. Und wir waren schon in Outback, die erste 6 Kilometer. Das heißt, haben wir in Rothaus. Und wird dann noch, wie gesagt, 2 Stunden hier bleiben, bis die größte Hitze weg ist. Und dann kann man weiterlaufen, kämpfen, spazieren, was immer. Richtung vorne bewegen. Vielen Dank, dass Sie uns folgen. Liebe Grüße an allen, die eigene Träume erfüllen wollen, können, dürfen. Ich habe das Glück, das zu realisieren, diesen Lauf. Bitte Grüße und Schüsse von Lubosch, von euch allen, die uns folgen, unterstützen und an uns denken. Also vielen, vielen, vielen Dank, dass ihr dabei seid. Und wir probieren schnell wie möglich so Fotos oder Videos aufhängen und veröffentlichen. So, vielen Dank, dass ihr dabei seid. Und die Fotos findet ihr sicher auf dem Facebook oder auf Insta. So, danke. Und wir haben ins Ziel momentan 600. Guck mal, jetzt sind wir. 633. Tag. Wir hoffen, wir kommen dahin zu ca. 27. Ob kommen wir spät in der Nacht oder kommen wir Anfang am 28. Schwer zu sagen, das werde ich dann mehr erfahren, wenn wir zurück auf die normalen Straßen sind. So, danke und wir sehen uns bald. Tschüss, Papa. Tschüss.